Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu. V dnešnom videu zmažeme Windows vo Windows 11. Ešte varovanie, neskúšajte toto doma na svojom počítači, ani v garáži, ani na záhrade, ani na detkovom počítači, ani u detka, ani u babky, ani nikde proste, neskúšajte. Tak samozrejme, Windows priečinou nejde zmazať, lebo je chránený Windowsom. A preto si musím dať povolenia, aby som to vymazal. Ďalej som sa zapol nejaké programy, vlastne neviem ani prečo som to spravil, proste som ich zapol. Teraz môžeme prejsť na samotné mazanie. Ešte taká vec, mažem len súbory, ktoré sa v tomto momente nepoužívajú, lebo mazanie súborov, ktoré sa používajú, by som musel unlockovať a to sa mi nechce toľko robiť. Som ešte používa, to som robil. Toto som všetko ne. Tak zostalo nám tu toto. A teraz ideme vlastne, čo ideme spraviť. A to je to, že ideme otestovať, ako nám funguje Windows, Microsoft Store, jak rieka býva, nezapína sa. Toto sa mi podarilo zachrániť. Vyhľadanie nám funguje. Ak tam niečo vyhľadať. A to je toto. Dobre. Centrum pripomienok. To je toto, to už. Toto funguje, tam si zachránil, aby som, neviem čo na to mal robiť. Teams funguje. Lebo ten bol vo Windows príčinku. Dobre. Ešte zmažeme niečo a už neviem nič mazať. Teraz. Čo je vlastne v koši? To sa nás tu už nikdy nedozviem. Začína nás tam teda Windows frízovať, keď to je proste prieskumník. Je to frýznuté. Task Mogoro. Sa medzi tým zmazal, co ma to funguje. Windows zabezpečenie nastavenia.
To už dávno nefunguje. OK. Tak ja by som teraz je spraviť jednu vec. A teraz legendárna vec. Takže, to, že reštartuje sa to kolečko, nám proste chýba. A je to dead. Váš počítač si nepotreboval opraviť, to už proste už len vypnúť, že je to grízy. Ďakujem, že ste si kúkli moje video. A dovidenia.